No. Ahojte, som 13-ročný heterosexuál trpiaci črevnými ťažkosťami, ktoré sa dostavia vo forme vetrov či bombardovania v tú najnevhodnejšiu chvíľu. Navštevujem školu s názvom Rogilford, čitaj Rockford, pre koktavých Rokokoford v Bratislave. Som často vystavovaný lichotkám od riaditeľa školy starého Jana, ktorý má na mňa Jana, to je riaditeľ. Ktorý má na mňa ako mladého chlapca záľusk. Dokonca som mu musel raz ponúknuť službu, ktorá má rovnakú skratku ako mesto Bardejov, keď sa mi starý Jano vyhrážal vyhadzovom zo školy a presunul na maďarsko-rómske strojnícke učilište v strede nad Bodrogom. Občas sa pohádam so svojím najlepším kamarátom menom Péder a kamarátkou Kim, ktorá sa neskôr tragicky zranila po páde na hrabu v Hrochoti, vďaka čomu má hlas ako starý alkoholik a dennodenne budí môjho kamaráta Pédera so slovami: Péder, na čo Péder reaguje: Ty oblúda! Kým na to odpovedá: Ja som ti oblúda? Ja čo na verejnoprospešné práce chodím? Ťa zabijem popolníkom. Vyspávať bude do obeda, ale ja som mu za oblúdu. Ja čo na verejnoprospešné práce chodím? Medzi mojich priateľov patrí aj profesor Poslušný s neortodoxnými gurmánskymi návykmi. Rád pápa žabie stehienka a jeho obľúbenou špecialitkou je napríklad chor na restovanej cibuľke. Tak to bolo v námete, podľa ktorého to je. Jaj. No, kapec ma rozosmieva jeho smiechom. Jednými z mojich najväčších nepriateľov sú alkoroker Braňo Mojsej. Pijeme fernet cez internet a lesknú sa nám monitory. A jeho utajovaný syn, o ktorom každý vie, menom Stano, pracími a bravčovými génmi. Takisto Ľudo Kouman, rómsko-židovský profesor, ktorý duží... Ktorý... Ten tam není. Ten tam nie je. No. No. Rómsko-židovský profesor, ktorý dlží každému jednému študentovi v škole, mne konkrétne 100 000 forintov. A dokonca má dlžoby aj u profesorov. Neskôr avšak prekonvertoval na islám, lebo potreboval... Kapec ticho. Lebo potreboval ochranu islamistického štátu pred vymáhačmi dlhov a exekútormi. Má tiež dlhoročný fetiš na holenie prebytočného okupenia a závislosť na hraní travianu. Celkovo nemám väčšie úchylky, ale rád si sem tam niečo pichnem alebo si zbehnem na huby. Vzhľadom na čo trpím halucináciami a je možné, že tie huby nejako súvisia s mojimi kakacími problémami. Mojím neúspešným imitátorom je istý Harry Potter z Anglicka, ale ani zďaleka na mňa nemá. Ďalším mojím nepriateľom je nestarnúca megastar Meky Žbírka. Do kyseliny sa za pomoci gombitovej zhavraňového synovca na mňa zameria. Potrebuje novú tvár. Po páde do kyseliny sa za pomoci gombitovej zhavraňového synovca na mňa zameria. Potrebuje novú tvár po menšej nehode na plese kyselinárov v Patinciach.
Keď bol opitý, tak sa strepal do kade s kyselinou. Preto sa rozhodne usporiadať na Rockforte turnaj. Medzi súťažiacich nenápadne nanominuje aj mňa, pretože som v živote nemal jedinú vyrážku. Pôvodne nominoval 3 súťažiacich, ale nakoniec sa mu to za pomoci antiríšavčej čarovnej čaše, ktorá fungovala tak, že keď ríšavec vstúpil do kruhu, odhodilo ho to za sprievodu írskej tradičnej hudby zo pár metrov ďaleko. Po nainštalovaní bezpečnostných kamier starým Janom sa zariadilo, že sa do súťaže mohli zapojiť aj naši rómski spoluobčania. Turnaja sa zúčastní aj francúzska prostitútka Zuzana de Mecht na žiadosť Pedera, ktorý po nej stále pokukuje, avšak je ríšavec, takže s ňou súťažiť nemôže. A na neveľkú radosť profesora Švotu budú v turnaji z neznámych dôvodov zaradení aj ovažský cigán Šaňo Fekete a aj maďarský Take two. Take two and two, one. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and